to sa zaoberať nebudem, my máme ďaleko väčšie problémy v Južnej Afrike, ktoré vyháňajú ľudí z Južnej Afriky. Ja už som tam dolu rok, v roku 79. Pardon, čo to bolo? Ja sa chcem spýtať, ohľadom napríklad tej knihy, boli nejaké referencie ohľadom slovenskej historiografie? Už sa niekto ozval, bola nejaká recenzia na tú knihu? Recenziu veľkú som zatiaľ nevidel, ona je 1 mesiac stará, niečo pred mesiac stará, takže možno, že sa objaví. Zatiaľ som mal len cez e-maily a blogy na website. A potom také osobné styky, tak som mal poväčšinou veľmi dobré. Niektorí ma zrezali, že vraj tam mám čechizmy v tom, čo je asi pravda, pretože ja som študoval v Prahe a potom som bol v Amerike a v Južnej Afrike a viac som sa stýkal s Čechmi, než so Slovákmi, pretože ich tam nebolo. Takže ja používam asi hodne čechizmu. No určite po tej formálnej stránke tá druhá kniha by bola lepšia, než je tam. Ale ide tam hlavne o to prebudiť Slovákov k tomu, že my sme starý národ. Český národ je slovenský, ktorý sa od nás oddelil. Pozrite sa na starú encyklopédiu Britannica z 18. storočia, tam sa hovorí, Češky hovoria slovenským jazykom. Tak je to. Tak je to napísané. My sme sa nechali takto viesť za nos za nejakú dobu, ale nemusíme. A myslím, že Češi si to dneska uvedomujú, že to bola nesprávna. Dneska napríklad sa zbavujú Čeka, a otce Čeka. Pretože sa do krámu nechodí. Presne, napríklad už študuje Čeka a už vlastne sa o tú problematiku zaujíma. Áno. A ja som z zmiešaného manželstva môžem vám potvrdiť, že oficiálna veda už proste čeká, leka a toto už proste vyvážajú. Pol život pohľadek. Ale oni sú kronika. Ale všade je to napísané. Kompaxová kronika na základe toho, na základe rozprávok, myslím. No oni, všetky tie naše rozprávky majú historické pozadie, tam je niečo. Aby som otázku, máte aj alebo udržiavate kontakty s niektorou z slovenských univerzít alebo s katedrami alebo inštitútmi histórie alebo historikmi, ktorí pracujú na univerzitách? Ja som udržiaval s Maticou hlavne a skrz nich, ale tak priamo s univerzitami nie, pretože ja som to robil po boku. A oni vedia o tom, niektorí sa búria proti tomu, niektorí to chvália, niektorí neverejne, neviem, či sú tu nejakí z nich, to neviem. Kto sa búri napríklad? Je to veľký problém, pretože to je nové niečo, to je zlom, myslím, ja neviem, jak sa vám to pozdáva, ale takže to, než sa to prehltne všetko, tak to potrvá. No zatiaľ by som povedal, že napríklad teraz som tu, sa vie, že som tu, ale nie som pozvaný na univerzitu. Ja? Takže zrejme tam je nejaká hesitation, váhanie. Áno? Poznáte problematiku šarišského školstva? Pardon, ja nepočujem, čo ste hovorili? Poznáte problematiku šarišského školstva od roku 1870? Nie, to je nová história. Nie? Bolo 50 rokov šarišské školstvo. Áno. Nepoznáte? Nie. Ale cítite rozdiel šariština alebo východňarčina a slovenčina? No áno, samozrejme. Je veľký rozdiel, asi jak slovenčina a čeština. Alebo aj väčšia? No to sa hovorí. Považujeme za východňarov a tak nás aj berú na západe. Sme v podstate iný národ, jak čo vy viete. No to myslím, že by som súhlasil. Čeština je samozrejme literárny jazyk a tak sa vyvinul do väčší výšok, než šariština. A myslím, že by bolo celkom zbytočné sa pokúšať o povýšenie šarištiny na takú úroveň. Ale bola na slovenčinu. Bola na slovenčinu. Bola slovenčinu, všetky naše jazyky, dialekty boli. Za 50 rokov bol aj úradným jazykom tu na východe. To ja neviem. Neviete? Nie, ja nechcem ísť do tej novej histórie, pretože tam je toľko expertov na to, že prečo by niekto z Kapského mesta študoval toto. To treba sledovať denodenne skoro. Ja moju knihu napríklad limitujem, tú veľkú knihu, ktorú som nevydal, limitujem do roku 907. Ja nechcem ísť ďalej do tej Veľkú Moravu ešte chcem sa zaoberať, pretože Veľkej Moravy nikdy nebolo. Takže keď jej nebolo, tak treba vyplniť ten hiatus, tú absenciu. Tak o tom určite píšem. Veľkej Moravy určite nebolo.
čo chápate pod legálnym Moravia. Nikto nevie, čo je legálne. A nikto nevie, že by bola Moravia. Bola Moravia a Moravia je niečo iného. A toto treba vysvetliť a zatiaľ to nevysvetlilo. Hej? Ale po Marave sa chodilo k nám zo Solne, že? Po rieke Vardar, a tam je jedna zvečná, ktorá má meno Vardarieva. Z tej rieky. Vardar je cesta na sever, čo sa vám hovorí. Vardinsko bolo z juhu na sever. Vardar je aj mesto, aj kopec v Macedónii. A oni hovoria od Vardara do Triglava, akože bola niekedy Jugoslávia, čiže už toto je najvyšší kopec v Macedónii. Áno, no a potom viete, kde sa našiel najlepší Triglav? V Štetine. V Štetine, keď som tam bol pred 10 rokmi s mojím bratom, tak sme prišli do úradu profesora, počkajme, teraz som zabudol, ako sa volá, a sme sa opýtali, či o Triglavovi, a on tak trošku opatrne veľmi nechcel otvoriť svoj šupík. Nakoniec ho otvoril a tam bol pekný Triglav, ktorý on tam vykopal v Štetine. Triglav bol veľmi významný boh našich. To je pôvodná trojica. Tá trojica, ktorú my máme v kresťanstve, tá Židia ju majú v tomto, v Biblii, oni hovoria, že nemajú, ale majú. A to je tá istá trojica, ktorá je v Indii, pretože je ten istý Boh od začiatku. Ježiš je posledný výjazd toho náboženstva, ale Boh to je stále ten istý. Takže Indovia ho mali dávno a veľa toho, čo je v Biblii, je založené na tom indickom pochopení Boha. No a Triglav je určite len obmenou trojice. Elohim, Jahve a Boh, Otec, Syn a Duch Svätý, to sú všetko trojice. A ten koncept je starý. Ja idem povedať za nimi rovných, tam vznikla Kama Sutra. Takže Indov, ako si som odpísal, vidíte, ako tých Indov. Ale Kama Sutra nie je sexuálny manuál, alebo poučka, ako to? Príručka. Nie, sexuálne je, ako mať perfektné manželstvo. Keby sa ľudia zvládli tú sexualitu perfektným spôsobom, ako Padma to dokáže, a sa to dáva žene hlavne, tak potom by neboli tie problémy manželské. O to ide v Indii vytvoriť perfektné manželstvo. A Kama Sutra mierila na to. Lenže Európania z toho urobili sexuálny manuál. Takisto Európania idú do Indii, máte niekoľko tisíc chrámov, ale oni idú do Kadžráhov. Pretože v Kadžráhoch máte ten sex, ako na väždách. Ale to zase treba vidieť, čo Indovia tým myslia, ako tomu rozumeli. A ono to nie je. Indovia nie sú sexuálne takto explicitní, ako my si myslíme. Nie, oni sú skoro mierni. Nám buddhizmus vyperať. Uplatnili buddhizmu a kresťanstvo tam takmer nula. Buddhizmus je len reformáciou hinduizmu, starého brahmanizmu. Keď brahmanizmus obmedzoval obchod, pretože nutil indických obchodníkov, aby jedli svoje jedlo len od svojej ženy, a keď musíte jesť zo svojej ženy, tak buď si ju zoberiete na cestu morom, ale ona nepôjde, tak alebo hľadujete, alebo sa zostanete doma. No, tak preto sa reformoval starý šajnizmus, sa reformoval na džajnizmus a džajnizmus na buddhizmus a tým sa oslobodili obchodníci od tej obligácie. Tento argument sa používal hlavne proti indickej prítomnosti v Egypte, v Etiópii, v Južnej Afrike, pretože Gandhi mal problém ísť do Londýna. Keď chceli študovať, tak mu hovorili, že nemôže, pretože je brahmin a brahmin vraj nemôže prekročiť more a nemôže ísť svoje manželky a tak ďalej. No ale to sa vzťahovalo na určitých tie náboženské sekty, na tie brahmanské vysoké, ale buddhizmus oslobodil a džajnizmus oslobodil indických obchodníkov od toho tých kliešti, ktoré ich držali. Ja mám ešte jednu otázku. Áno. Takú kontrolu. Viete, kde vznikla nula? Nula? Áno. Indii. Áno. A jakými číslami píšete nulu? Aj 1, 2, 3, 4, 5? Oni to vysledovali, ja som to sledoval na dvojke, oni vlastne pôvod ako alfa
numericky, lebo v arabských proste paličky si tam prikladali, ak normálne v štatistike sa píše, že raz, 2, 3, 4, 5 sa preškrtlo a tak ďalej. 0 bola len proste abstraktné myslenie inou, vyslovene abstraktné. No áno, ale naše čísla sú všetky indické, my hovoríme arabské, ale keď sa prečítate napríklad Al-Biruniho z roku 1010, ten vám povie, všetky naše arabské čísla sú indické. My vďačíme Indii za celú astronómiu, tú starú astronómiu, za matematiku, za decimálny point, ako sme. Lebo to je 0, nie. No, áno. My sme nie z ničoho nič Indo-Európania, ako sa nám teraz hovorí. Jediná vec, čo nám chýba v tom, že tí Nemci, keď vytvorili ten pojem, alebo ten koncept Indo-Európanizmu, oni to volali Germanom, Indo-Germanizm. Hej? Potom Hitler z toho urobil nepríjemnú vec, tak sa to zmenilo na indoeurópčinu a tá vynecháva tamilčinu a dravické jazyky. A preto my neuvažujeme o Tamilcoch. My si myslíme, že oni sú nejakí iní a že sú primitívni snáď. Oni dneska sú, ako by som povedal, menej vyspelí než tí severní Indovia, pretože predsa ich India bola napadnutá tými Aricami zo severozápadu a oni si najprv znásilnili ženy, potom si ich ženy zbrali a obsadili celú Indusskú dolinu a Gangetickú, až tie hory v Indii ich zastavili, takže na juh už bolo ťažšie ísť a tam bola džungla hodne, hej. Takže Južná India si uchránila starú dravickú kultúru, ale tá dravická kultúra bola pôvodne po Afganistan a jazykom sa dalo dohovoriť až po Mezopotámii. Tak som hovoril o tom Eláme na začiatku, hej? No, a takže my, keď chceme nám sami sebe rozumieť, tak musíme sa upustiť od toho konceptu, že len sanskrit nám môže niečo vysvetliť. Sanskrit nám vysvetlí hodne, ale nie všetko. Tú základnú terminológiu nám len tamilčina vysvetlí. Ako ten Miška, čo som vám dal ako taký základný nejaký slovo, ktoré ide opravdu k základu našej činnosti, na chovateľstva. Takže toto je jedno, čo proste tí indoeurópianisti vynechali z toho, pretože dravická kultúra sa všeobecne študuje málo. Aj tu, aj v zahraničí, v Čechách na mojej univerzite, tam sa pokúšali pred pár rokmi preložiť tie zbývajúce knihy tamilské, ktoré nie sú preložené, ale nejak to skrachovalo. Myslím, že peniaze neboli na to, alebo niečo, nepočul som, nejak to zaniklo proste. No ale tamilčina ku mne to prišlo tak, že ja som sa tiež učil hinštinu. Ja som si uvedomil, že Afrika mala spojenie s Indiou a samozrejme automaticky som si myslel, no tak sa budem učiť hinštinu, aby som si pomohol. Tak viem, som sa naučil to písanie, čítanie a rozumiem, nedohovorím sa nejak takto, ale potom som zistil, že keď som začal pracovať medzi hotentotmi, že hinština mi nepomáha vôbec. Aj dokonca medzi bantuami už som zisťoval na juh, a keď som že to nebola hinština alebo sanskritské jazyky, ktoré mi pomáhali a nevedel som kam, ale bolo to indické. A teraz som si rozmýšľal, no ktorý jazyk. Až som prišiel na to, že hotentoti velebia Boha El bez Biblie. Dávno pred Bibliou mali Boha El, Boha svetla. Tak ako my ho máme v Biblii, ako Židia majú. A čo ma úplne presvedčilo, že tamilčina bude užitočná, bolo, keď som zistil, že oni verili, že Boh má dva oči. Boh má dve oči, jedno na noc, jedno na deň. Ľavé oko, v noci sa díva Boh, to je mesiac, a oni mu hovoria ča. A pravé oko je na deň a oni mu hovoria suri. Pozrel som sa, vtedy som nevedel vôbec tamilsky nič, ale som sa pozrel do dravických slovníkov, zistil som, čan a suri je presná dvojica v dravickej Indii. Keď som toto videl a potom som dával pozornosť viacej tomu, ako velebili Boha a to všetko, tak som sa presvedčil, že teda budem musieť študovať tamilčinu. Vtedy som písal na všetky univerzity v Južnej Afrike. To sa nedá urobiť na vlastné náklady. Ja? Ako profesor alebo historik, to proste musíte závisieť na niekom.
Univerzity to nechceli podporovať, pretože v Afrike sa nepodporuje výskum, ktorý naznačuje, že sú cudzie vplyvy v Afrike. Oni chcú, archeológovia a historici musia